Okej. Teraz możesz pozdrawiać. Mama, papa, oj. Żegnajcie. S Bohom buď. S Bohom. Toto už je také akože dosť nepríjemné. Ale vy ste mali nejakú jednohúbku, ja mám to najhoršie. A vy mi zakývajte, chalani, vidíme z posledný krát. S Bohom buď, lipová liška. Ľubím ťa, láska, Andra moja, ľubím ťa. Ty vole, toto je v prdeli. Toto je v prdeli. Ja som v prdeli. Toto je jaký scary. Ty vole, toto je jaký scary. No ja ešte to kľúč, ne? Ty vole, toto ne. Ty vole, toto ne. Kedy pôjde, mi povedzte? Je tu niekto? No, dobre, ale už by som chcel ísť. Čo sa deje? Dobre, mohli ste ma ísť odštartovať, akože to by som prijal celkom. Ako máme tak drbnúť dole. Dobre to bolo. Dobre to bolo. Mohli ste mi povedať, že 3, 2, 1 aspoň. Kurva. No, komentuj teraz. No kurva, no 3, 2, 1, nič, iba drb dole. Kurva, Ondro, za to sa oženíš. Budeš mať svadbu za to.